Fúha, však ty už si jak profesionál. Krása, toto je. Ty, jak si to... Toto je úplná nádhera, jak si to takto letí. Ale už poď dole, už sa mu krúti hlava aj mne. Kde sú auta? Ejojojoj. Pridaja hore. A radšej ho teda pusti tam. Zhasni, tak a pusťal by som ho. Alebo hen tam ísť a potom sa... Ale už nie otáčať. Ja by som ho nedal v nohe. Sakra! A už tu pôjdem. Ja by som skôr hentam a takto naletel, lebo máš dosť za sebou ešte, víš, smer. Išiel tam daleko a odtiaľ pekne spúšťal. Dobre to bude teraz. Kurva, tam bola akurát horizont jama.